A čo ty? Vedel by si sa ubrániť? Agresívny tlak, chytenie, útok. Stane sa to rýchlejšie, ako čakáš. Práve preto robíme v Nitre workshop 3 najčastejšie útoky na ulici, ako sa im ubrániť. Jednoduché techniky, funkčné riešenia, naučíš sa to za jedno popoludnie. Piatok 15. mája workshop. Nedeľa 17. mája Krav Maga seminár. Skrátka, celý víkend plný sebaobrany. Žiadne skúsenosti nepotrebuješ. Počet miest je obmedzený. Registruj sa, link nájdeš v našom bio.